think so. Který je v pondělok, takže my jsme se rozhodli, že ho oslavíme dnes, v sobotu, keď už všetci jsme doma, nejdeme do školy, do školky, ani do práce. Takže som rada, že ste teda prišli a viete, kto vystupí ako prvý? Kto? Smejko a Tanculienka. Takže teraz, oni za chvíľočku prídu sem k nám, ja dúfam, že ich privítame obrovským potleskom. A keď sa to všetko skončí, ja vám poviem, čo sa bude potom ďalej diať. Kto ich pozná? Kto ich už videl? Pekne špilmacher. Ona vyzerá taká ako vienočka, hej, lebo má červené tričko a čierne bodky na ňom a Smejko, ten vyzerá ako taký šmeliaček, lebo je pásikovaný, že? No. Vidím, že asi nikto. No, Nikolka, čo? Nie sú tými tanečnými rajezy vás, určite ich poznáte, veľká väčšina z vás, hlavne dievčence, ktoré nás budú tancovať a aj nás niečo pekne naučia. Krásny deň, sníčko nám svieti, počasie nám vydrží, treba nám siltovky na hlavu a lupami dostať. Určite nám dneska krásne pesničky zaspievajú, možno si ho zatancujeme s nimi. No počkaj! Tu sme ešte neboli! No, na budúce dám ten kufor brať tebe! Ahojte! Ahojte, chrobáčikovia, ja som tak veľmi rada, že vás vidím. Pamätáte sa, vy ste boli vtedy na lúke a ja som bola ešte takáto maličká lúka a lietala som medzi vami a ho... No veď ako Lienka predsa. Pravda? Sa volám Lienka Tanculienka, pretože rada spievam a tancujem. No a ja sa volám Čmelko Smejko. Smejko preto, lebo sa rád... Smeje, presne tak. No tak, Smejko, zasmej sa. Ja sa trochu hambím. A to už prečo, Smejko? Čo ak ma náhodou chrobáčikovia vysmejú? Ale Smejko... Smejko, no tak sa zasmej. Ja? Ja. Keď si Smejko, no tak sa zasmej. Ja, ja. Keď si Smejko, smej sa. Smejko, smej sa. Keď si Smejko, no tak sa zasmej. To bude také ťažké, uvidíme, či chrobáčikovia budú vedieť, ako robí ryba. Veď tu je celý rybník. A keď máme nejaký nápad, tak by sme mali zakričať. Už to mám. Čo máš? Zasmej. Ha, ha. Keď si Smejko, no tak sa poriadne zasmej. Kaká. A chrobáčikovia, čo robíme, keď sme šťastní? Usmievame, smejeme a čo ešte? Čo nohami napríklad, čo robíme? Tancujeme, presne, a rukami čo robíme, viete? Presne tak, keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj, šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. A rýchlejšie! Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj, šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Tak mám nápad.
ja budem na Hunculika myslieť a Chrobáčikovia spolu s Tancovienkou budú hádať, ako Hunculik vyzerá. Ideme na to? Poďme. Ďakujeme veľmi pekne, veľmi sa tešíme, že sme mohli s vami byť. Chrobáčikovia, my musíme ísť teraz za Hunculíkom, aby nás naučil nové a nové pesničky. Ahoj! Máme 14 áčkov, ešte dva nám chýbajú, takže skúsme ešte hľadať. Ešte potrebujeme dva sáčky nájsť.
začneme vo Výchrici. Jak se nahodu z komeze, kde jsem se koupala, tak nikdo nemohl povedat, že vedla mě ryba. Jej, Danejky. Chyt si takto tu sieťku. Takto zdržu. Takto, chyt tu sieťku. No chyt mocný. No drž. No, parádne. No, takto. No, hore zdvihni takto. Neboj sa. Zdvihni hore takto ruku. Zámky, tam majú šípy, čakka. No, jajky je veľké, no. No. Aha. Na 50 sa nemá brať. Naša starka mala kedysi v tomto záľubu, ale... Kús, ale nepôjde, pôjde, nepôjde, nepôjde. Dobre, narovnaj. Tak kúkaj, udicu si zober. Dobre, 36. Dobre, lebo kamera. 36, udicu si polož a chyť pomaly. No, vidíš, vidíš. Pozri sa aj do kamery. No, dobre. Dobre, pekný. Pusti ho tým. Daj ho zase do sieťky, do podberáka, pusti ho. Máme niečo. Nejaké vody. Je to nie, mi tuto. Bude. Vytvoje aj čreva. A máš tam, Vilko, niečo? Ďalšia mini ryba. Daj. Nechcem byť v zábere. A nezabudni aj červíka vybrať v prúcha. Oh, ja už s našimi červíkačkami to najprv mala problém. No. Takú väčšiu ste mali. Nevyberáš väčšiu? Mali kapra. Nenalakaj sa, ale. No, už sa. No, už som dal. Potom boli dva, jedna žena, a jeden taký starší, áno, taký silnejší, a jeden taký plešat. Taký. Fúha. Či dáte plaváčik alebo takéto? Čiže najskôr dáme ceny a potom každý si príde ešte večer. Vážení rodičia, milé deti, dovoľte, aby som vyhlásil výsledky rybárskych pretekov, ktoré sa konali z príležitosti Dňa detí. Vyhodnotíme také, by som povedal, takú štatistiku pretekov.
počet súťažiacich celkové 27. Prvá kategória, deti od 6 do 9 rokov, počet súťažiacich 11, bodovalo 7 pretekárov, počet ulovených kaprov 6, počet privlastnených kaprov 2. Okrem toho boli ulovené aj ostatné druhy rýb. Kategória druhá, deti od 10 do 15 rokov, počet súťažiacich 16, bodovalo celkom 7, počet ulovených kaprov 3, počet privlastnených kaprov 2. Kategória 6-9 rokov, deti najmladší. Na 5. mieste sa umiestnil Maslen Jakub, materská škola Žarnovica. Gratulujem. Štvrté miesto, Baniari Tomáš, základná škola Žarnovica. 36 bodov. Gratulujem. Tretie miesto, tu už príde na pódium, Nemec Matej, základná škola Žarnovica. 55 bodov. Gratulujem. Medaľu. Musí hore vystúpiť. Poď sa postaviť túto dolnejšie. Druhé miesto, Pukán Lukas, základná škola s materskou školou Župkov. 76 bodov. Gratulujem. Poď si medailu. Prvé miesto, prosím vás, potlesnie na začiatu, takto fanfári. Kolárová Viktória, základná škola Želiezovce. 147 bodov, 3 kapre a 5 ostatných hry. Gratulujem. Tu sa poďte postaviť takto. Potom ešte všetci desiatí sa budú potiť do kopy. Dobre, tak kde utekujú? Lilian Svosiar, základná škola Žarnovica, 14 bodov. Vy prejdite sem, dobre. Počujte, prejdite sem. Počkajte, vidím ma spolu. Štvrté miesto. Základná škola s materskou školou Zubkov. Tretie miesto, tu už príde na pódium tiež, Bielik Matej, základná škola Hliník, 49 bodov. Ten už odpadol od radosti. Druhé miesto, Halgašová Viktória, základná škola Žarnovica, 50 bodov. No zase veľký potlesk. Jakub, je tu nejaký Jakub? Radkovský. Základná škola je Horáka, Banská Štiavnica. 51 bodov. Nech sa páči. No a teraz cena starostu obce Voznica. Umiestnil sa s najväčším kaprom 53 cm. Nemec Matej, základná škola Žarnovica. Tu si vládal vyťahnuť takú kapra. Gratulujem. No poď. Poďte teraz všetci dokopy, vás poprosím ešte raz. Petro, poďme. A usmiev. Sir. Ďakujem vám za účasť a tešíme sa na takéto stretnutie na budúci rok. Dovidenia. Všetky deti, ktoré ste tu, keby ste pojedli, keby ste vyhrali, alebo nevyhrali, keby ste vyhrali.